Pani Lénová, pán Šefčovič, keď ste tu dnes tak spoločne, tak vám musím povedať, že vaše posledné rozhodnutia sú pre Slovensko naozaj desivé. Zakázali ste nám slobodne nakupovať plyn. Zakázali ste nám slobodne nakupovať ropu a teraz nás nútite povinne nakupovať ukrajinské obilie, ktoré na Slovensku nechceme. Prosím vás, čo sú toto za spôsoby? Kedy vás niekto zo Slovenska tu v Bruseli nútil niečo nakupovať, alebo kedy sme vám my niečo zakazovali. To sa proste nestalo. Skoncujte, prosím vás, s týmito príkazmi a zákazmi a sústrete sa radšej na obnovenie skutočnej slobody a naštartovanie hospodárskeho rastu, pretože z Európou to ide naozaj dole vodou. Prakticky všetko máme v Európe najdrahšie na svete. A na západe sa fabriky už nestávajú, ale iba zatvárajú. A toto je výsledok tej pseudozelenej politiky, ktorú razí Brusel. Skoncujte, prosím vás, s touto pseudozelenou politikou, pretože kvôli vám naozaj skrachuje napokon všetko. Ďakujem.